Moje meno je František Fecko a som vedúci oddelenia branných športov strediska štátnej športovej reprezentácie Ministerstva vnútra. Ten dlhý názov znamená, že v súčasnosti na Slovensku strelecký šport je prikrytý dvoma vrcholovými strediskami. Jedno je pod ministerstvom obrany a druhé pod ministerstvom vnútra a ja zastrešujem v podstate tú časť pod ministerstvom vnútra. Máme zaradených asi 53 športovcov vo všetkých športových disciplínach a kategóriách, čiže v brokovej streľbe, v puškových disciplínach a aj v pištolových disciplínach. Momentálne prebiehlo slávnostné vyhlásenie Slovenského streleckého zväzu, keďže naši športovci, ktorí sú pripravení v našom stredisku, sa zúčastňujú pod hlavičkou Slovenského streleckého zväzu vrcholných svetových podujatí, kde sa pripravujú a nominujú na olympijské hry. A toto slávnostné vyhlásenie sa zúčastňujú teda aj naši športovci. Keďže pod hlavičkou strediska vrcholového športu Ministerstva vnútra sú zastrešené väčšina reprezentácie, tak v súčasnosti prebieha príprava na ďalšiu sezónu. Už hneď vo februári sa zúčastnia puškové disciplíny majstrovstiev Európy vo vzduchových zbraniach v Moskve, kde by sa mala zúčastniť Danka Pešková, ktorá je naša momentálne najlepšia puškárka. A zároveň aj družstvo pištoliarov, Paľo Kop, viacnásobný účastník olympiády, a Jano Fabo, ktorí už mali viacej medailí z tohto podujatia, z vzduchových zbraní. A potom sezóna začne v apríli prvými svetovými pohármi, kde sa budú zúčastňovať už ďalšie disciplíny. Rokové disciplíny začnú svetovými pohármi v Amerike a potom v máji by mal byť svetový pohár v Mníchove, kde by sa mali zúčastniť všetky disciplíny. Vrcholom celej budúcej sezóny, a teda budúca sezóna je zvláštna tým, že v septembri sa uskutočnia majstrovstvá sveta v streľbe zo všetkých disciplín, teda aj puškové, pištolové a brokové disciplíny, ktoré sú inak za normálnych okolností od seba oddelené. A tieto majstrovstvá sveta sú v podstate v puškových a pištolových disciplínach len raz za 4 roky. My máme taký cyklus nabehnutý, že každé 4 roky sú majstrovstvá sveta a každé 4 roky je olympiáda, čiže každé 2 roky je taký vrcholný pretek v puškových a pištolových disciplínach. Brokové disciplíny majú majstrovstvá sveta vlastne každý rok. Čiže budúci rok, celá príprava je teda nasmerovaná na budúci rok, na september, kde v podstate by sme mali sa zúčastniť týchto majstrovstiev sveta a získať medaile, a respektíve od tých, čo sa očakáva. Očakávame hlavne od Danky Bartekovej, ktorá je medailistka z olympijských hier posledných, Zuzky Štefečekovej v disciplíne trap, Danka Barteková v disciplíne skít a potom samozrejme trapisti Erik Varga, Kovačoci, a dúfame teda, že sa podarí aj našim pištoliarom a puškárom obsadiť aspoň finálové umiestnenie, čo by bol úspech. Srdečne vítam návštevníkov GAN magazínu, moje meno je Danka Barteková a som športová strelkyňa v skíte. Ja som od malička trénovala veľmi poctivo, už od prvého výstrelu trénujem s Jurajom Sedlákom ako reprezentačným trénerom, čiže veľmi dôležité je mať trénera, ktorý stojí za mnou a vidí, čo robím a vie mi poradiť, akým spôsobom treba strieľať. A samozrejme, strieľať sa nedá bez podpory samozrejme rodičov, ktorí stoja za strelcami, ale aj podpory klubu a zväzu, ktorý jednoducho podporuje. No a keď sa rozprávame o tom, že čo je dôležité preto, aby bol človek dobrým strelcom, potrebuje dobrú reakciu, potrebuje samozrejme dobré športové vybavenie, potrebuje trénera a potrebuje tú samú vnútornú motiváciu pracovať, pretože za všetkým dobrým výsledkom je veľká práca. Momentálne som nielen športovou strelkyňou, aj keď streľba stále zostáva číslo 1 v mojom repertoári činnosti. Som aj členkou Medzinárodného olympijského výboru na Slovensku a medzi moje najhlavnejšie povinnosti patrí nielen zúčastňovať sa na zasadnutí komisie športovcov, ktorej konkrétne som členom, a na celkovom zasadnutí Medzinárodnom olympijskom výbore, ale aj reprezentovať olympizmus a myšlienky olympizmu v rámci Slovenska, šíriť olympizmus ďalej a najviac úplne, čo potrebujem robiť, je, aby som reprezentovala záujmy športovcov. Takže volám sa Nina Slamková, strieľam disciplínu trap asi tak od roku 2010, s tým, že na preteky som začala chodiť v tom 2011. Trénuje ma otec Vladimír Slamka. Vlastne tento rok taký významnejší úspech boli majstrovstvá Európy, kde som skončila 3.
Takže určite je to za tvrdú prácu môjho trénera, vlastne, ktorý mi stále pomáhal, bol mi veľkou oporou. A taktiež to budú asi niekoľko tých rokov dríny a vlastne ten raz to vyšlo. Takže tá práca, tie tréningy. Možno na Zuzku Štefečekovú, vlastne jej úspechy v tejto disciplíne sú úplne úžasné, veď všetci vieme, 2 bronzové medaile z olympiády, to je niečo neskutočné a zopakovať to po sebe je to obdivuhodné a vlastne aj ostatné preteky, ako má svetový pohár. Takže vlastne dostať sa asi na takú úroveň, kde to vie s tou hlavou stáť a aj tá fyzická kondícia, všetko. Takže možno ona. Takže povedať, na akých súťažiach budem alebo nebudem, je veľmi ťažké vzhľadom na to, že tento rok som končila juniorskú kategóriu a nastupujem k seniorom a tam už je väčšia konkurencia ako tej svojej, takže bude to závisieť hlavne od výsledkov, aké budem mať a či sa na tie preteky nominujem, ako sú majstrovstvá sveta, Európy, svetové poháry. Takže neviem vám povedať, na ktorých budem a na ktorých nie. Takže vážení diváci GAN magazínu, volám sa Filip Braj a venujem sa brokovej streľbe, disciplína trap a double trap. V disciplíne trap som bol tento rok na majstrovstvách Európy 2., v disciplíne double trap 4. Bol som aj na majstrovstvách sveta v Peru, kde som skončil 7. v disciplíne double trap. Takže tento rok som disciplínu IPSC trošku zanedbal, nakoľko som sa začal venovať ešte disciplíne trap, ale dúfam, že budúci rok to budem vedieť lepšie sklbiť a venovať sa aj viacej IPSC aj mojim brokovým povinnostiam. Strelectvu sa venujem od svojich 8 rokov, začal som s disciplínou trap a v súčasnosti strieľam aj disciplínu trap, aj disciplínu double trap. Mojemu srdcu sú blízke zbrane a všetko, čo sa nich týka, takže všetko, kde sú zbrane, je mojou srdcovou disciplínou. IPSC strieľam s krátkými zbraňami a do nového roka uvažujem, že si kúpim nejakú lepšiu zbraň na túto. Takže mladým strelcom by som hlavne doporučil nebať sa zbraní a začať strieľať.